Čus, zdravím vás u nového videa. Teraz vám chcem ukázať, len už sme dlho nevydali videjko, to je preto, lebo sme riešili Rossiho. Ja som vám vždy hovoril, že Rossi hrá na tablete. A teraz riešime, že už len musí Rossi dať apku na natáčanie a potom získanie... Trading Plaza, to som nevedel nájsť. Aha, to je dobre. Že Trading Plaza, že Trading Plaza, že riešime ten počítač, aby ešte apku a budeme spolu natáčať. A on trošku chce počkať, že aby sme potom natáčali, až keď budeme spolu, až keď bude mať tú apku. Už má akože všetko vyriadené, už len tú apku. Ale ja som nevedel vydržať už dlho. Nechcem, aby ste dlho čakali, takže... A dneska som si kúpil zasa Robuxy. Najprv vám ukážem, o čo tu ide. A len, počkaj, tu ešte vám ukážem. Toto dneska nebudem kúpovať. Ja budem kúpovať toto tu. Toto tu budem kúpovať. Čo bude dosť OP. Tento tu large pack bude dosť OP, kámo. Toto tu je strašne dobré. Kámo, ja ten farming akože veľmi nehrám. Akože, kámo, ale môžem to skúsiť. Kámo, ja toto predám. A toto stojí toľko. 1,50. Kámo, ja to predám, tieto veci, lebo ja aj neviem, na čo sú. Takže najprv vám ukážem, čo to bude. To sa vlastne tu otvárajú, vy si pestujete tieto tu veci, takéto vám tu rastie. Mám takedy máte šancu aj, že vám padne vajco. Dúfam, že vám, kámo, ja vám to chcem ukázať práve vtedy to. Ale inak, keď ste nevideli ako sadiť, tak ja vám to ukážem. Kliknite si na toto a teraz už iba nasadíte. Posadím. Aha, dobre, už iba 50 seed, dobre. Takže, keby niečo, a toto vám budete čakať, ja vám ukážem to najkratšie je asi, neviem, ktoré bude, tieto napríklad, skore. No, ktoré už tak tu sú. No, vidíte, vajco vypadlo. To je také ako predtým, že ste klikali, ak ste hrali predtým update. Toto len všetko naklikám. Ale vlastne ja nemám tu žiadne šťastie. Tak dúfam, že ten lag dajaký bude dosť akože huge lag, že budeme dobrý na lag, lebo toto nie je normálne. Čo je, že to ani vajcu mi poriadne nepadne. Dobre, kámo, už asi viete, že čo to má byť. Takže ježiš, tu mám na kraji. No, ja vám ukážem, že ja to idem kúpiť, kámo, aby to bolo vôbec zaujímavé, takže... Tu vám môže padnúť toto z týchto, kámo, takto budem pestovať, bro. Kámo, to budem pestovať, kámo, to proste, a inak toto je dosť drahé na to, že toto máte 25 krát. Z toho by som mohol kľudne zrobiť, dobre, kámo. Toto možno budem predávať, bro. Takže 5, ja si ho otvorím, kámo. Je čas toho proste, na videjko to proste kúpim. Ja budem mať 1 Robux. To bude, kámo. Takže, mám tieto tu veci. Je čas si ich otvoriť. Mám tieto tu veci. Tu sú tieto huge. Ja si najprv otvorím tieto tu veci. 15 miliónov, kámo, tak to je brutálne. A
Ale že brutálne. Dobre, teraz, kamo, idem otvoriť hugejack. Bam, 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 bam. Kamo, čo padne, takže dobre, prosím. Môže vlastne padnúť normálny pet? Môže asi. Či? No tak to nebude dať pecka. Čo padne? Čo padne, kamo? Čo padne? 25! Huge honey. Kamo, to čo je? Kamo, to čo je za peta? What? Kamo, to je môj najlepší pet? What? 20 000 je iba čo? Kamo, ale nemá takú hodnotu, kamo. Ale je brutálne. Kamo, jak? What? Kamo, tak ja sa vôbec nezlobím. Dobre, kamo. Zatiaľ asi ideme otvárať tie vajíčka. Budeme ich otvárať pod troch. 3. Jedna. Budeme ich naklikávať. Čo mi padne? Phoenix Corgi. Kamo, dobre. Ja ich potom dám Rosimu. To je... Kamo, to je 75, kamo. Viete čo, ja to proste budem toto naklikávať. Yes, kamo! Kamo, to je také veľké, kamo! Nie! Je to tam! Titanic! Je to tam, obrovský! Kamo! Nie! Ja sa idem projít na ňom. Kam, počkaj, môžem sa na ňom projít? Je to tam, ja sa ti dal odsad. Kámo, to je také dobré! Kámo, to je super, bro! To je bomba! Kámo, podľa mňa ešte dačo, kámo, či... Yes, kámo! Je to tam, brovský, kámo, ja som spokojný, bro. Mám Titanika svojho prvého, ešte idem nafarmiť tu pár týchto vecí. Kámo, to proste, to je brutálne. To je brutálne, kámo. Ešte to skúsim, ja som ich všetky otvoril, nevadí. Kámo, to koľko stojí? 22,6 minút, kámo, to mal som zarobiť. Kámo, je to tam, brosky, yes! Kámo, je to tam. Ja idú do Trading Plazy, bro, ja to idem tam. Ja môžem ísť do Pro Trading Plazy, bro! Yes, kámo! Toto je prvá návšteva Pro Trading Plazy, takže... Čo v Pro Trading... Kámo, ja chcem Titanika. Tak. Krása. Čo tady prodávaš? Goldkou poušný? Kámo, to je za 18 miliónov hugejack? Kámo, keby som to tam mal, tak ja som to kúpil. To stojí koľko? Kámo, ja akože... Skúsim, či nebudem mať také šťastie, bro. Ja mám také šťastie, bro. Mne sa chce dať kupovať, bro. Toto. Kúpim ich nejakých 15? Kámo, to je brutálne. Dobre, kto chcel trade? Accept. Tak už nechcem.
Kámo, je to tam, vrásky, jenom Titanika. Kámo, to je tak bomba! Jeska! To reálne není možné, kámo, ja stojím otvoriť stánok, bro. Nech tu každý uvidí, kámo, kto je tu šéf. 22,6 mil. 20 tam, 20 mko. Bám. Toto skúsim si dať tu. 2, 7, 9. 2, 7, 9. 2, 7, 9, 0, 0. Čakaj. 2, 7, 9. M? O, 20, nie, to nie, to je... Počkej, to má byť milión. O, kámo, tak to musí byť takto. Myslím, hej. Hej, tak, dobre. Kámo, Titanic, 2 bilióny. Existuje iba 170. Kámo, toto by som si... Ja si ich otvorím, bro. Tu už tam 2 do toho. 1, 5, 6. 1, 5, 6, 0, 0, 0, 0. Tak. Kamo, ja som tak šťastný za toho. Kamo, čo ešte predáme? Kamo, týpek čo predáva? Predáva šivčíka? Kamo, ty to predávaš tak draho za tohoto? Kamo, on predáva tak draho tie veci? Kamo, toto nie je pravžený drah. Toto tiež nie je drahé. Kamo, to bude ten bilión. Kamo, on sa zbláznil. Kamo, typek tu predáva bomby. No dobre, čo tu je? Hologram. To je z 13 miliónov, kamo, to je brutálne drahé. Kamo, to je secret. Hatchet, 1D, kamo, 1,1 bilión. Kamo. To je God Potion. No. Kamo, pretože ja som proste... Kamo, huge room, token. Co si ty? Oh my god. Ja si teraz môžem vlastne kúpiť. Ja si kúpim tohoto. Ja kamo idem utrácať, bro, ja sa nemôžem pomôcť. Ja si nemôžu pomôcť, kámo. Ja som proste, kámo. Dovolím si dovoliť, že som bohatý. Povedať, nie dovoliť, že som bohatý, ale povedať, že som bohatý. 7 bilión. Kámo, to, on to predáva dosť draho, kámo. Kámo, toto by som si mohol kúpiť. 6 cel. Kámo, kupujem. Ja mi teraz zrazu kupujem veľa vecí, kámo. Tak. Ja si to naschválím takto, aby som mohol si dojať ešte tohoto peta. Tak, ešte čo tu je dobrýho? Tak co tu je dobrýho? Stoka. Kamangi.
Kámo, někam to jde. Kámo, ja mám dosť huge, aby si spravili ten rainbow, lebo ja keď sa pozriem, tak z týchto tu môžem jedného spraviť rainbow. Nevadí koho, ale proste spravil rainbow. Takže ja si jeden kúpim token, aby sa nic neřeklo. Nie, jeden, kámo. Jeden, bám. Yes, kámo. Kámo, ja som sa zošel z toho nakupovania, bro. Ja by som mal si prestať, kámo. Kámo, ja sa pozriem, že je takého lacného júčka, teda Titanika. Kto je najlacnejší Titanic, bro? Titanic najlacnejší je asi tento 1,70. Je taký pekný júčik, ktorý je Hypnotic Dragon. No, co chceš, kámo? Chceš tohoto? Chceš tohoto? Jo. I'm selling a bunch of toto, kámo, tento. Kámo, ale to je... Sorry, že som na chvíľu nehovoril. Ale ja som bol z toho celý buff. No. Takže, čo by som si teďko měl koupit? Instant Block, tak. Items. Tento napríklad Runic Pickaxe by bol dobrý. Jaký? Tento má veľmi veľkú value. Titanic Rainbow. Token, kámo, ja by som si išiel na toto, bro. Titanic Charge Token. Ja si kúpim toto jedno. Kámo, Pickaxe je dobrý. Ja berem Pickaxe, lebo ja, síce viete, že ja veľmi neťažím. Ja som, akože, kámo, vážne, 4 milióny. Nie je to niečo vlastnejšie? Kampar kod poušníkov by som kúpil možno? Poviem kod poušníky. Bám. Kámo, to mi úplne stačí, bro. Ja tu mám... Kámo, toto je brutálne, to stáva petom. Ja idem spätky do tej normálnej hry a idem si tu pár vecí udělat. Takže, kámo, to sú takéto veľké dárky? Cože? O, vajca. Kauda jaká.
Prosím. Neklikám na ten lies. Blúkal, kámo, no tak nic. Kámo, no tak nic. Aspoň normálny vejce. Kámo, vždy je dačo lepšie než nic. Kámo, toto veldejko bolo nabušené. Kámo, 100 miliónov. 100 miliónov som sa robil kvôli tomu. Ja som bohatý. Kámo, ja si to sadím na tohoto typka tu. Musíme najprv ísť stade, lebo to mi budú ničiť. Tak. Tu môžem ísť, alebo? Equipnem si tu dobrý opäť. Alebo viete čo, ja idem. Nemôžem ťa žiť. Nemôžem ťa žiť, ale ja si idem pro Rainbow, kámo. Kámo, dúfam, že pekne sa mi nevyvážu. Mňa zajímať toto, kámo. Hugeovia. Kámo, počkať. Počkajte. Nemôžem tohoto tak sa kámo, to je škoda, ako prase. Ale nemôžem jeho mám od zamkrčenýho, kámo. Kámo, ja nemôžem, kámo, to je žiť. Tak Rainbow asi nebudem. Aj tak v nich treba. Peťa. Takže GG, kámo, nemôžem. Ale pro toto videjko to bolo asi, neviem, to bolo dosť dobré. Takže pro toto videjko sa s vami lúčim. Takže asi, kámo, toto je najlepšie videjko zatiaľ na mňa. Okrem Doors sú proste super. Kámo, to je super. Ukážem to Rosimu a skúsim natočiť jeho reakciu, dobre. Takže dajte tu napríklad 200 lajkov a natočím jeho reakciu. Takže do ďalšieho videjka. Čus!